Stánko, prosím, tam daj mi hentu helme. Ďakujeme. A ja to podržím. Prednášku asi nedáme, lebo však teda, alebo Kúšček. Áno, tak daj prednášku, pán brat Kúšček. A všetko si nájdete na internete. Neviem, či vás to bude baviť. Tak daj im ale 5 minút prednášku, však sú na svadbe. Áno, neviem, dobre, nemusíš. Ale pekne to. Dáme, dobre. Galcina, ale hej, také šaty som ešte nevidel. Máš to pekné, to je keby tak zatáčali tam vedro. Zatáčali, ne? Ozaj, no vidíš, že som na to došiel. Takže velice stručnosti. Dobre. Velice stručnosti náš pán predseda tejto hudobno-pracovnej skupiny samozrejme je predsedom, ale predsedovanie tejto skupiny je len taký jeho koníček, takého hobby. Ale pravým jeho životným poslaním je predsedníctvo u spomínanej multiorganizácii Kriak z Vrbového. To je organizácia, ktorá zastrešuje množstvo organizácií, ktorý len vymenovaný a stručný pobyt by zabral všetek čas pre dnešnú svadbu. Takže ozaj velice stručné, napríklad Vašarko, to je vesmírna asociácia Šurgáčov a rozhodcov Formuly 0. Formula 0 to sú jediné automobilové preteky, kde pilot Šurgáč mimo kokpitu svojho vozidla, čiže zabezpečeného 100% bezpečnosť, o čo nám vždycky ide. 25. október, kedy sa konala prvá veľká cena vesmírovej Formule 0, vyhlásil náš pán predseda tento deň za Medzinárodný deň pokroku v automobilovom športe ako takom a týmto dnom odišla, neviem či u vás kúkáte, u nás už dávno nie, Formula 1 na morálne smetisko dejín automobilového športu ako takého, kde dochádza k hazardovaniu ze zdravím a životných pilotov, čo sa nám absolútne hnusí. U nás je pilot Šurgáč naprosto bezpečný. Potom máme Cvahahu, to je celovesmírna asociácia húpačov a húpacích koní. Tam má na starosti organizovanie jediných dostihov na húpacích konoch ve vesmíre. Samozrejme na pánovi predsedu, ani jednej a jeho pani manželke, on je ženatý, on má húpacú komitu z Krašníka, to je spomínané obce, už hlavne ženatý. No, potom tam máme VFP, to je vesmírna federácia Pinčerov to je hranky ale Vrbové, takže majstrom Vrbového sa stáva zároveň aj majstrom Slovenska, aj Európy, aj sveta, aj vesmíru. Skromnosť je naša najlepšia vlastnosť. Potom je tam spoločnosť Božňovateľ Pandraláčika, spoločnosť milovníkov Čierneho Petra, OPOS, to je organizácia pre organizovanie schôdzi, Združenie akčnej menšiny, Združenie neakčnej menšiny, ďakujeme, áno. Ďakujeme. Vyzerá to, že už mám končiť, áno, ďakujeme. No a potom, aby som sa dostal k tomuto nástroju, samozrejme, to je také družobné organizácie, Zdrbes, to je Združenie bezpečných strelcov, tá organizuje majstrova sveta vesmíru streleckých pretekov z poplašnej pištole, zase ide o 100% bezpečnosť, z poplašnej pištole sa nemôže nikto zraniť, nie ešte voľačo horšie, to znamená, že zabezpečená bezpečnosť strelcov aj divákov, majstrovstvá prebiehajú KO systémom, vždycky dvaja strelci strieľajú na terč, aj vlajka z Drbesu je čistý, nepoškvrnený terč, každá organizácia má samozrejme svoju vlajku. Dvaja strieľajú na terč, každý zápas končí samozrejme nerozhodným výsledkom 0-0, poplašnej sa nedá zasáhnuť. Máme také potom pravidlo, že v prípade nerozhodného výsledku sa víťaz losuje, takto prebieha celý šampionát až do samotného finále a nakoniec aj samotný majster sveta vesmíru je vylosúvaný. No a Zdrbe spolupracuje so Svalokom, to je Svaz lovcov Kriaku, tam lovci, aj Stano je lovec taký jeden polovník, ale my máme endemitní živočichy, ktoré sa nikde inde nevyskytujú, len v tzv. Vrbovom pralesi sa volá šipkovec. Spomeniem asi také naše najobľúbenejšie, napríklad koník jednohlavý sa vyznačuje tým, že má len jednu hlavu, vyrastá do výšky nepochosenej trávy, zelenej farby, a keď si ľahká nachovávajú, že vedia používajú pôžňami, prakticky nepozorovateľný. A to chvíle si také dovolíte nevyruší, ostáva koník mení farbu na červenú, ostáva agresívny a snaží sa svojimi komítkami zadúpať svojho protivníka do zeme, čo sa mu teda pre jeho malú plotnosť málo podarí. Prakticky sme takýto príklad ešte aj nezaznamenali. Ja sa ospravedlňujem milovníkom a ochrancom zvierat, ale takéhoto koníka jednohlavého najlepšie utraty. Na všetkých zvieratka ostatne vydáva špeciálne povolenie náš pán predseda, húpací koník. A nebudeme to natahovať. A keď lovíme tu zvieratka, áno, týmto nástrojom zvolávame lovcov. Nástroj sa volá Vytrúť Martin víťazná drúba. Dneska sa volá Víťazí v pluse, všetky tie zvieratka, všetko si môžete pozrieť na našich DVDčkách, alebo si to vypozeráte na stránkach. Samozrejme, pán predseda je tu a ja som Stankovi a toto sa mi trošku rozpilo a dokrčilo. Stanko, poď sem aj značku. Ja som dostal ako takú úlohu ako od kolektívu, mám to prepocené, bohužiaľ, že na granule, aby mali pre tých psov. A toto je akože 4.6.2011 Stanko je Naďke ako predseda Húpací koník. Rád by som povedal, že na opačnej strane rúly sa vôbec nemusíte báť, ja už 6 rokov abstinujem a nefajčím.